dneska pri ďalšom videu. Pri spomínaných nohách dneska máme celkom upočané depresívne počasie, ale dúfam, že mi aspoň tieto nohy zlepšia deň. Takže bez zbytočných kecov, to je všetko k úvodu a poďme cvičiť. Tomu ver. Nohy sú veľká vec. To teda. Začíname na hakenok, dáme tam prvé nejaké 2-3 série rozcvičovacie. Rozjebáme, stoj. Dáme tam 140 a tu už bude posledná rozcvičovacia a dáme potom pracovnú. Takže prikladáme ďalšie 2 kotúče a to už bude top set. Pripravený? Sme ukradli úspešne. Toto naštartoval. Dáme tam 200. Nebudeme sa s tým nohou prckať. Som precenil, ale to nevadí. Ukážem vám špeciálnu polohu nôh, ktorú používam na to, aby som zacílil čo najviac vonkajšie stehná. Ale aké profi ponožky? No, to som zabil. Dáme to ešte raz, ale tentokrát mi zhodíš na stôl. Dobre. Dáme tam nejakú 10 sekundovú alebo 15 sekundovú prestávku. Presne v takéto dni, keď som úplne že rozbitý, včerajšok bol síce super, ale šiel som spať dnes o 2:00, nedal sa mi zaspať, bolo to. No to je jedno, že som sváral, ale možno sa to sám. Ale každopádne dneska som sa zobudil do pochmurného rána, ešte ma stále extrémne bolí hlava. No a v takýchto chvíľach ti pomôže, teda mne minimálne pomáha, taká moja jedna veta. Aj sa podelíš s nami, že čo to je za vetu? No, to je ten vtip, že každý z nás má iné ciele, inú motiváciu a každý z nás si musí vymyslieť vlastnú takúto vetu. A čo by chcel vlastne povedať, že keď si počas tej série poviem túto vetu, tak spravím o 2, o 3, občas o 5 opakovaní naviac. Treba si nájsť to vlastné a začne používať pri to tréningu aj hlavu, nielen svaly. Damn it, All Might! I did everything I could to get ahead of you, but the harder I worked, the more obvious just how much separated the two of us. The stronger you got, the angrier I became. Stand up and show them why you're back! Takže dáme ešte poslednú sériu 80-kou, zase zhadzovanú. Ako sa cítiš po tejto sérii? Už ma nič nebolí, už je to v poriadku. Let's go. Ďalší cvik. Zacielíme trošku viac na tie zadné stehna a dáme mŕtvoly. Ešte prižaruš. Musím si dať trošku dlhšiu pauzu po tých repoch. To bola
prvá séria. Tam ešte jednu nasadzovanú poslednú. Dobre. Sme na ďalšom stanovišti, tentokrát zákopy v ľahu. Toto je tá daň za nohy. Ja, no. Ešte, že ju Fico nezvýšil. Dáme ešte poslednú. Dáme rýchlo tie prestupy, nejaké 2 série a dáme to za super sériou ešte z drepny. Fúha, nebojíš sa toho? To ste ešte nepočuli, čo? Zmením stroj. Čo sa ti nepáči na tomto? Tak je to veľmi až príliš izolované. Menší problém s pamäťou, ale vybavené. Dáme ešte lítka a to už bude záver tohto tréningu. I can see everything. So this is where all that power is coming from. Interesting. I never would have guessed you had this inside of you. I take it this isn't your first time seeing the Shani. With that vision used to the chakra powers the mind. You're the spitting image of Posledný cvik a finito. Teraz plán? Dáme jednu normálnu a potom zase 2 zhadzované. Am I supposed to care? Tentokrát zahadzovaná tiež? Dáme ešte jednu zhadzovanú. Máme tu záver videa. Dneska to nebolo ideálne, ale tak nič v živote nie je ideálne. To bolo dobre. Ale z dnešného videa by ste si mohli zobrať ponaučenie, že keď sa vám nechce, tak to musíte prekonať a musíte ísť, lebo to je jediné, čo vás posúva. Veľmi múdre slova, veľmi múdre slova.